Stužkové slávnosti. Vladimír Repčík, šéf SOZY, študentom najprv odkázal, aby si pripravili peniaze. Myslím, že to bolo 15 eur. No ale potom im SOZA tieto peniaze odpustila, ale napriek tomu stále hovorila a hovorí, že podľa zákona má na to nárok, aby takéto peniaze vyberala. Aj toto je jedna z dnešných tém, o ktorých sa budeme baviť so šéfom, poviem to presne, Slovenského ochranného zväzu autorského, teda SOZOV, pánom Vladimírom Repčíkom. Dobrý deň, vitajte, pán Repčík. Príjemné poludne, prajem. Ešte som chcel dodať, že mostom medzi nami a hudbou. Tak to máte na vašej webovej stránke napísané. Áno, a plne s tým súhlasím. Výborne. Poďme teda rovno k veci, aj keď na začiatok by som trošku sa chcel tak odťažito opýtať, že pán Repčík, vy ste vyvolali obrovské emócie u ľudí. Dokonca mnohých ste aj nahnevali, folkloristov, študentov, učiteľov, spievajúce deti alebo zabávajúcich sa na oslave. Skrátka, je tých ľudí dosť. Ale takisto ste nahnevali aj ministra kultúry a niektorých poslancov parlamentu. Povedzte teraz, ako sa cítite? No tak priznám sa, že príjemný pocit si viem predstaviť aj trošku inak ako tá situácia, v ktorej som sa ocitol, ale rád by som v tejto situácii podotkol, že tá animozita alebo tie zvýšené emócie boli zapričinené v prvom rade veľmi nepresnými informáciami, ktoré v rámci celej tejto kauzy odzneli. Ja by som chcel povedať, že SOZA nikdy nevyberala žiadne peniaze od detského súboru. Detským súborom nedávala nikdy žiadne likvidačné faktúry. To boli prosto obrovské dezinterpretácie, ktoré sa objavili v médiách a chápem rozhorčenie obyvateľov, pretože práve téma detí a piesní je veľmi citlivá. Hneď sa k tomu určite dostaneme, ak sa na jedného človeka zvrhne takto obrovský tlak. Povedzte, vy osobne ste ani neuvažovali, že radšej to zabaliť, nechať to tak, odísť z čela SOZY, vykašľať sa na to, alebo ani nie? Viete čo, samozrejme áno, po takomto veľkom tlaku a popri tých emóciách a tej animozite som častokrát uvažoval o tom, že kde som vlastne spravil chybu. Že prečo sa vlastne takáto vlna odporu, respektíve takáto vlna emócií vytvorila. Aké sú na to dôvody, ale ja by som to skôr nechal na rokovanie orgánov, ktoré túto situáciu kompletne celú budú analyzovať. Čo sa vás potom, osobne týka, ste pripravení potom pokračovať? Potom zaujmeme nejaké normálne, racionálne, realistické stanovisko. Také váš osobný postoj? Priznám sa, že je to veľmi únavné, že sa to dotýka už aj mojej rodiny, ale hlavne najviac som smutný z toho, že sa to dostalo zo sféry odbornej alebo racionálnej do oblasti emotívnej a v tom prípade sa len veľmi ťažko hľadá nejaké racionálne riešenie. Dobre, necháme tak, poďme aj ku konkrétnym témam. Je tu jedna taká zaujímavá vec z odborných kruhov. Ja mám aspoň také informácie, že keď ste dostali otázku na to, že ako kríza postihla SOZU, tak ako mnohé odvetvia slovenského biznisu, nie len teda takéhoto, čo sa týka duševného vlastníctva, ale samozrejme všetkých ostatných, tak vy ste na to odpovedali, že ani veľmi nie, lebo našli ste nové trhy, ako sú nemocnice, školy. Ako ste to mysleli? Viete toto vysvetliť? Nie je to docela tak, tá kríza pochopiteľne sa dotýka všetkých, pretože my sme organizácia, ktorá žije v podstate najmä teda z médií. A to znamená, že pokiaľ je hospodárska situácia v médiách zlá, tak pochopiteľne, že sa to odrazí aj na príjmoch SOZA. Ale môžem povedať, že tá naša situácia zase nebola až taká dramatická, to znamená, že naši autori neprišli až o tak veľa peňazí, ako možno kde inde v Európe. To znamená, že kríza sa nás dotkla, to by som klamal, ale pochopiteľne, že sa zaoberáme aj tými novými trhmi, ktoré ste zmienili, ale rozhodne nemocnice to nie sú. V nemocniciach v podstate nelicencujeme. No ale niečo takéto ste povedali, aspoň ja mám teda také informácie. V niektorých krajinách je to možno bežné, ale v rámci nemocníc, tak ako do tohto priestoru ešte zatiaľ nejdeme. Chcem sa pýtať na tie stužkové. To je myslím teraz taký jeden z tých najväčších problémov, ale ešte teda predtým, preto som aj spomenul tie nové trhy a tie nemocnice, lebo vaši ľudia zo SOZY chceli najprv od jedného konkrétneho zubára, bola aj to aj taká trošku kuleha, myslím, že v tom bol denník SME. Pýtali sa vás, že teda koľko má platiť ten zubár. Najprv dostal odpoveď, že 20 eur musí zaplatiť, ak teda púšťa rádio svojim pacientom. Potom druhá odpoveď od vás prišla, že nie, že nemusí platiť za ordináciu, ale že za čakáraň musí. Potom ani za jedno, potom ste do toho vstúpili aj vy, povedali ste, že tieto poplatky vlastne nevyberá SOZA, ale ďalšia z týchto agentúr, teraz neviem, ktorá, či OZIS alebo Slowgram, ale to nie je podstatné. Čiže tá otázka nie je v tom trošku v úvodzovkách povedané bordel, že teda čo vyberáte, čo nevyberáte. Preto spomínam tie nové trhy a preto sa pýtam aj na tento konkrétny príklad zubára. Táto téma nie je nová. Nové je rozhodnutie, ktoré padlo na európskej pôde. Išlo o konkrétny spor, ktorý sa odohral, mám taký pocit, v Španielsku alebo v niektorej európskej krajine. Ale to ani nie je podstatné. Podstatné je, že v našom sadzobníku je kategória ordinácia.
Okrem toho existuje ambulancia, okrem toho existuje čakáreň. Pravidlom je, že pokiaľ je rádioprijímač alebo televízor umiestnený v čakárni, tak samozrejme je to spoplatnené. Áno. Otázna je ordinácia. To znamená, že takýto postup, ktorý zvolil tento denník, nie je príliš šťastný, pretože podstatné je, aby konkrétny lekár prišiel a porozprával sa s nami, že o čo vlastne ide, tá o aký priestor. Tá odpoveď, že by mal platiť aj za ordináciu. Vaše stanovisko áno, je také, že áno? Ide len o to, že ako tú ordináciu chápeme. Že či je to priestor, ktorý je spoločný aj s čakárňou, alebo je to priestor oddelený. Čiže to je veľmi komplikovaná téma a hlavne hovorím, je to problém, ktorý sa má riešiť medzi konkrétnym používateľom a nami. Ak je oddelená, tak by mal platiť alebo nie? Viete to povedať? No, tento rozsudok sa týkal príbuzných práv, to znamená práv, ktoré zastupuje Slowgram na Slovensku a OZIS. Autorských práv sa tento problém nedotýkal, ale je to, hovorím, téma, ktorá si zasluhuje skutočne právny výklad. Určite áno, aby aj vašim ľuďom bolo jasné, teda, čo odpovedať novinárom na otázky, ale hlavne ako komunikovať s ľuďmi, ktorí potom budú musieť tie poplatky platiť. Dobre, poďme na tú Stužkovú. Tam je to tiež také zamotané, lebo vy sám ste najprv na blogu upozornili študentov, že musia si pripraviť tých 15 eur a musia za to zaplatiť, keďže podľa vášho názoru je to verejné podujatie, je tam reprodukovaná teda hudba umelcov. No ale potom zasiahol do toho aj minister kultúry a vy ste sa tak trošku stiahli. Povedali ste, že dobre, no tak nemusia platiť tí študenti nakoniec, ale stále trváme na tom, že podľa autorského zákona máme právo, hovorím za vás ako SOZU, vyberať tie poplatky. Tak povedzte, kde je pravda, lebo podľa všetkého, ak teda ste sa rozhodli ich nevyberať, tak asi to zákon aj umožňuje nevyberať ich. Pokúsim sa to vysvetliť. Nech sa páči. Stužková slávnosť, respektíve Stužkový večierok, existuje takisto v našom sadzobníku niekoľko rokov. To znamená, že nejde o tému novú, tak ako to možno niektoré médiá interpretovali, že zrazu SOZA začína vyberať za Stužkové. Nie je to tak. Táto téma je staršia. My naďalej považujeme Stužkovú slávnosť za verejné podujatie. Máme pocit, že sa môžeme oprieť aj o náš autorský zákon a navyše je to aj medzinárodná prax. Ale to teraz nie je podstatné. Áno, pochopiteľne, my sme upozornili maturantov, že blíži sa obdobie Stužkových slávností a netreba popri chlebičkoch a popri disjokejoch a popri priestoroch, kostýmoch zabudnúť ani na autorské poplatky. Potom sa zdvihla táto obrovská vlna kritiky, urobila sa z toho takisto jedna emotívna téma, napriek tomu, že ten poplatok za jednu Stužkovú je okolo 15 eur. To znamená, že ide o veľmi, veľmi nízky poplatok. Áno, ale toto by som obišiel. Ak to prerátate na jedného maturanta, tak je to zhruba 50 centov. Pomôžem ešte ďalšou vecou, aby ste mohli... Áno, ale to je určite budete chcieť na to reagovať. Blogerka Kernová oslovila aj šéfku Ústavu duševného vlastníctva Zuzanu Adamovú a tá vám odkázala, že Stužková nie je prístupná verejnosti. A ak to teda nie je prístupné verejnosti, nevzniká tá povinnosť. Opäť vám to odkazuje mnoho mediálnych analytikov. K tomu som sa práve chcel dostať. A preto som to aj spomenul. Isté. Tak skúste reagovať na to. Poznáte ten starý vtip, že dvaja právnici, tri právne názory. To znamená, takže že o tom toto je? Toto je presne no o tom. Dobre, ale ak vy teraz ste sa rozhodli, že budete to vykladať napriek tomu, že s tým nesúhlasíte, veď určite ide o peniaze, ale že budete to vykladať tak, ako to hovoria oni, tí kritici, ten minister a tak ďalej, tak asi to má oporu v tom zákone nevyberať poplatky za Stužkovú. Ťažko povedať, ja musím opäť zdôrazniť, že náš právny názor je taký, že je to verejné podujatie a tento náš právny názor má oporu aj v medzinárodnej praxi. Maturitné plesy fungujú alebo figurujú v sadzobníkoch našich partnerských organizácií v zahraničí. To znamená, my to považujeme za verejné podujatie, ale hovorím úplne nekonfliktne. Ja akceptujem aj rešpektujem iné právne názory. Ale ktorý je ten správny? To sa v tejto chvíli asi nedá povedať. Ťažko, no ale v každom prípade sa podľa neho riadite, teda minimálne podľa právneho názoru ministerstva kultúry. Čo sa týka tej zmeny nášho názoru, ja si myslím, že takisto to bolo chybne interpretované, my sme nezmenili názor. Nie, to ja som nepovedal. Ešte raz, my naďalej trváme na tom. Sa nemusíme o tom baviť. Ja hovorím, že síce nevyberáte tie poplatky, ale trváte na to, že máte na to nárok zo zákona. Čiže to je celkom jasné. My, keď táto téma začala byť veľmi horúca, tak sme sa v podstate narýchlo stretli s výborom a výbor ako najvyšší orgán SOZA, ktorého členov volia priamo autori, zaujal stanovisko, že napriek tomu, že nám to zákon umožňuje, nebudú sa maturitné večierky pre svoju osobitosť licencovať. A toto rozhodnutie výbor prijal bez toho, že by poznal v tej chvíli názor ministerstva kultúry. To bolo v ten rozhodli istý deň. Ste takto sami. To bolo v ten istý deň, ako ministerstvo vyslovilo tento názor, ale hovorím, výbor toto stanovisko zaujal bez
vedomosti o názore ministerstva kultúry. To znamená, že výbor rozhodol absolútne slobodne bez nátlaku. Súhlasíte s tým argumentom, ktorý opäť vám posiela aj ministerstvo, aj ďalší kritici, že necitlivo vnímate tú interpretáciu toho zákona a necitlivo potom pristupujete k výberu tým poplatkom. Mohli by sme spomenúť aj tú Pohorelu, tie detské súbory, tie oslavy MDŽ, to, dať na deti. Je to pravda, viem, na čo narážate. Ja si myslím, že ministerstvo aj v tomto prípade zaujalo jedno veľmi rozumné stanovisko. Hodnotiť situáciu, či citlivo alebo necitlivo, je to samozrejme veľmi široká téma. Tak možno by ste sa obišli bez takýchto konfliktov zase. Máme tu stále autorský zákon a autorský zákon nám prikazuje pristupovať ku všetkým rovnako. To znamená, že tu je tento problém. A problém citlivosti, to je, viete, je to opäť nejaká emotívna rovina, veľmi ťažko sa to posudzuje. Pán Repší, presne viem, čo hovoríte, ale možno, že od vás trošku aj čakajú tí ľudia takú nejakú, ja neviem, či hneď aj nie ospravedlnenie, ale ak poviete verejnosti, že SOZA vybrala peniaze za stretnutie malých detičiek, ktoré spievali ľudové pesničky pre svoje mamičky na MDŽ alebo pre svojich kamarátov na Deň detí, no tak to je, viete, akože nemôžete teraz zašpirovať na najväčšie percenta popularity na Slovensku, práve naopak. Čiže ak môžem, tak by som sa tiež tohto problému rád dotkol. Takto to bolo interpretované v médiách, ak mám konkrétne na mysli tú kauzu, ktorá sa týkala 41. matičného plesu v Komárne. To je iná vec, ale prosím. Ja nemôžem za to, že skutočne médiá to pochopili alebo interpretovali tak, že vyberáme peniaze od detského súboru. To je lož. To nie je pravda. My sme fakturovali organizátorovi 41. matičného plesu v Komárne. Koniec koncov, aj takto to bolo v médiách neskôr priznané od samotného organizátora. V poriadku, ja som narážal na iné. Ja ešte vás, pán jednu vec vás poprosím. Naša faktúra s detským súborom nemala absolútne nič spoločné. Budeme musieť už končiť, čiže vás poprosím len takú stručnú vec, že, a to je otázka aj našich divákov, prepáčte, sa vraciam späť, ale k tej Stúškovej, ak teda tie decka majú zaplatiť ten poplatok, mali by podľa vás ho zaplatiť. Ale povedzme, sú v miestnosti v nejakej krčme, kde samotný krčmár už platí poplatky za rádio. Alebo si prizvali DJ-a, ktorí všeobecne majú licencie. Tak potom môžu to s vami ešte nejak dohodnúť, že nemusia platiť, keď už povedzme aj prevádzkovateľ, aj DJ platí, alebo by sa to toho nemalo vôbec týkať? Nerad by som bol, aby sa naša diskusia zmenila na nejakú poradenskú diskusiu. Ale DJ platí za iné. On neplatí za šírenie hudby, on platí prípadne za to, že púšťa hudbu z legálne napálených nosičov, vytvára rozmnoženiny a tak ďalej. O tom takisto sú presné paragrafy autorského zákona. Nebudem vás žiadať o žiadnu. To znamená, že verejnosť možno tieto veci chápe veľmi inzitne. Len vaše stanovisko, a kladie si otázku podobnú ako vy, že keď už platí DJ, prečo majú platiť oni a tak ďalej. Myslím, a tak ďalej. Ale že ste to popísali jasne. Ale tá terminológia je veľmi, veľmi presná a tie dôvody na platenie sú ešte presnejšie. Pán Repčík, posledná otázka. Robíte s dosť veľkým balíkom peňazí. Ak sa mýlim, tak ma opravte, cez 8 miliónov, skoro 9 miliónov ste vybrali minulý rok. Je to relatívne. Povedzte, naozaj len reakcia. Mnohí vás kritizujú za výber tantiem. Vraj trpí nejakými nekalými praktikami, netransparentnosťou a tak ďalej. Ale to ja sa samozrejme vás pýtam, nekonštatujem. Práve preto, lebo ozvali sa napríklad prevádzkovatelia kín, ktorí hovoria, že vaši inšpektori ani nevedia, čo hrajú v tých kinách. A platia vám peniaze a potom vás podozrievajú, že teda ako vy vlastne tie peniaze rozdeľujú. Čiže viete odmietnúť takúto kritiku z netransparentnosti, nebodaj z nejakej korupcie? Musel by som mať predovšetkým na stole konkrétny podnet, aby som sa mohol k nemu vyjadriť. Čiže ak má niekto takéto podozrenie, posielať vám, alebo teda samozrejme polícii takéto podnety. Samozrejme. Náš čas bohužiaľ vypršal. Ja viem, že tá téma je obrovská, mohli by sme hovoriť ešte strašne dlho, ale ja som ďakujem, že ste vôbec prišli a že sme o tom rozprávali a uvidíme, čo prinesú nové mesiace, lebo sa chystá aj nový zákon. Možno aj to bude príležitosť na to sa s vami opäť stretnúť a porozprávať sa o ňom. V tejto chvíli ďakujem veľmi pekne. Vladimír Repšík, šéf SOZY. Ďakujem pekne, dovidenia.